Volám sa Vladimír Ort, som zakladateľ spoločnosti Avisa PLS Car Rental na Slovensku, najväčšej požičovne aut na svete a zároveň na Slovensku, kde pôsobíme viac ako 29 rokov. Dnes pôsobím ako generálny riaditeľ spoločnosti United Automotive Group, ktorá nakupuje, predáva, opravuje flotilu nielen týmto dvom spoločnostiam, ale aj malým aj iným veľkým subjektom, ktorí majú veľké flotily vozidiel. Našou hlavnou výhodou je konsolidácia služieb, mobility za účelom efektivity, flexibility procesov v digitálnej forme. Svoju prácu mám rád, nielen preto, že v nej vidím stále niečo nové, čo môžem zlepšiť, ale aj preto, lebo mám okolo seba samých mladých ľudí, ktorí sú hladní sa neustále niečo naučiť. Súťaživosť a inovácie sú našim hlavným motom, ktoré vo firme nás všetkých charakterizujú. Volám sa Mária a vo firme pracujem už 16 rokov. Moja pracovná pozícia je senior fleet manager. Mám na starosti objednávky nových vozidiel, administratívnu správu a riadenie fleetového oddelenia. Naším cieľom je maximálna spokojnosť našich zákazníkov. Práca v oblasti, ktorej naša spoločnosť pôsobí, je veľmi atraktívna, zaujímavá a dynamická. Moje meno je Matej, pracujem ako fleet manažer na technickom oddelení 6 rokov. Mojou náplňou práce je starostlivosť o vozový park, ako je bežná údržba vozidiel, opravy poistných udalostí alebo technická podpora pre klientov v každom smere. Naším cieľom je, aby klienti dostali vozidlo v perfektnom stave a v prípade potreby, aby dostali najlepšiu technickú podporu. Práca s autami ma baví, študoval som dopravnú školu a neustále na sebe pracujem v oblasti automotív. Volám sa Simon, vo firme pracujem už 9 rokov a moja aktuálna pozícia je supervisor logistického centra. Mojou dennodennou náplňou je riadenie logistického centra a dohľad na všetky procesy. Naším cieľom je spokojnosť našich partnerov. Zaujímam sa o oblasť automotív, v ktorej naša spoločnosť pôsobí. Práca, ktorú robím, mi umožnila využiť moje schopnosti a skúsenosti a zároveň si ich neustále zlepšujem. Som stotožnený s firemnou kultúrou a filozofiou toho, čo robíme. Volám sa Samuel, pracujem v našom internom autobazári, ktorý ponúka služby pod značkou Autogigant, kde predávame jazdené vozidlá už 3 roky. Mojou úlohou je samotný predaj, testovací jazdy vozidiel, vypracovanie ponúk na leasing a poistenie. Mám na starosti aj zákaznícke služby a komunikáciu so zákazníkmi. Zákazníkom ponúkame najvyššiu kvalitu, kde nám záleží na spokojnosti a celkovom dojme z našej služby predaja automobilov. Ponúkame 100% profesionálny a prozákaznícky prístup. V prípade problémov vždy vyjdeme zákazníkovi v ústrety. Mojím hlavným cieľom je uspokojiť potreby zákazníka tak, aby keď bude mať zase potrebu nákupu automobilu, obrátil sa na našu spoločnosť, čo mu zodpovedá aj rating našej služby na Google. Práca je v super kolektíve, kde sa mám každý deň čo naučiť a naplňa ma každý deň ísť v ústrety výzvam, ktoré moja práca prináša. Každý deň sa teším do práce.